Ahoj, kto si? Predstav sa. Volám sa Klaudia Kuricová. Je toto prvá súťaž alebo nie? Druhá, včera bola prvá. Ako sa cítiš druhý deň súťaženia? Cítim sa veľmi dobre, lepšie ako včera. Čím to je? Mám menej stresu a aj to okolie, všetko také iné je to. Ako dlho cvičíš, pripravuješ sa na súťaže? Asi 3 roky na súťaž. Minulý rok som bola prvýkrát, takže druhý rok. Aké máš dnes očakávanie? No, dnes dúfam, že lepšie ako včera, kde som skončila 13. na majstrovstvách. No, dúfam, že lepšie. Plány do budúcna? Ešte možno na túto sezónu? Na túto sezónu ešte ženy v Nitre, majstrovstva slovenské žien. A možno aj na jeseň. A neviem, možno jar, jeseň na budúci rok. Prečo uvažuješ, že by si teoreticky dala pauzu, keď vravíš, že jeseň možno nie? A chcem nabrať viacej svalovej hmoty a ísť tak viacej do tých objemov. Čo to znamená? Zmeníš tréning? Aj tréning, aj stravu, všetko skonzultujeme s trénerom. Kto ťa pripravuje, za aký klub súťažíš? Pripravujeme Alexander Hlobík a súťažím za Powerbody pod Topolčany. Aký máš teraz tréning? Na koľko opakovaní cvičíš? Dajme tomu nohy, drepy. Koľko opakovaní ideš, aké váhy? 5 opakovaní a sérii... No, 20. 20 sérií po 5 opakovaní. Áno, tak. No. Okay. Súťažný stres. Dobre, dehydrovala si? Áno, to včera. Včera som si dala na súťaži, po súťaži trochu a dnes vôbec nepijem. Najedla si sa včera po súťaži, dala si si nejakú čokoládu alebo si si podala, ja to vydržím proste do zajtra a zajtra dám tú formu poriadne? Dala som si McDonald's, mala som 2 hamburgery bez syra a McFlurry, lentilkovúch. Páčiš sa mi. Budem ti dnes držať palce a ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ahoj. Ďakujem aj vám. Klaudia Kuricová dopadla veľmi úspešne, bronzová. Tešíš sa? Veľmi sa teším. Ako si spokojná s cenami? Som veľmi spokojná s cenami. Sú tam nejaké 2 veľké proteíny, čo budem mať asi na 2 roky. A medaile sú fakt úžasné. Áno, sú krásne, takže... Sú dosť ťažké. A krásne hrkajú. Áno. Všetci tu chodíte ako hrkalky. Takže teda tých 20 sérií po 5 opakovaní stalo za to. Áno. Čiže viete, ako sa máte pripravať, keď chcete byť úspešný v bikini fitness. OK, ja už ani neviem, čo sa te mám opýtať. Ja ťa pustím sa najesť, napiť. Áno, napiť hlavne. Ale môžeš sa ešte, keď chceš niekomu poďakovať, určite ťa podporovalo veľa ľudí. Áno, chcem sa poďakovať najmä rodičom, trénerovi Alexandrovi Hlobíkovi, jeho priateľke Barborke Bartošovej, môjmu úžasnému priateľovi Matušovi Krznárovi, bratovi Dominikovi Kuricovi a všetkým priateľom a hlavne tým, čo mi zavideli a povedali, že to neprajú. Neprajú. No a tu máte. Hlavne. Dobre, fajn. Ďakujeme za rozhovor. Prajeme veľa úspechov. Čau. Ahoj.